Vítam vás na prednáške Your Body Whispers. Tvoje telo ti našepkáva. Komunikuje s tebou jemnými spôsobmi, ktoré si nemusíš vždy uvedomovať. Tvoje telo ťa povedie. Ale počuješ ho vôbec? A dôveruješ mu? Necháš sa ním viesť? A čo ti vôbec hovorí? Prekladáš si to správne? A odpovedáš na jeho šepot? Alebo ho ignoruješ? Boli ste schopné sa na svoje telo nacítiť? Často nepočujeme šepot nášho tela, odvykli sme si od toho načúvať mu a patrične na to reagovať. Ak sme svoje telo ignorovali, ak sme mu nedávali to, čo potrebuje, ak sme ho kontrolovali a tyranizovali, naše telo nám prestane dôverovať a prestane s nami komunikovať. Ale naše telo nie je náš nepriateľ. Je to náš domov. Viem, že to často cítime inak. Viem, že ten kritický hlas v našej hlave nám často hovorí, že naše telo nie je dosť dobré. Že sa musí zmeniť na to, aby bolo priateľné. Ale odkiaľ to pramení? Kde sa vzal ten kritický hlas? My si do určitého veku, ako deti, nedokážeme naplniť naše potreby sami. Dieťa je absolútne odkázané na to, že mu jeho potreby naplní niekto zvonku, nejaký dospelý. Bezpodmienečné prijatie je základná potreba, ktorú dieťa potrebuje mať naplnenú. Keď sa otec bude vysmievať z tela svojej dcery, ťažko sa jej bude príjmať, že je žena. A keď sa mama bude vysmievať z jej váhy, ťažko sa jej bude budovať sebadôvera. Ale nie je to len primárna rodina, ktorá nás podmienuje. Ak nás v minulosti, v našom detstve alebo počas nášho dospievania ohodnotili nejaké autority, ktorých názor bol pre nás dôležitý, uverili sme tomu, že musíme byť nejaké, že naše telo musí byť nejaké na to, aby bolo prijaté. Toto presvedčenie v nás často zostáva a ovplyvňuje nás bez toho, aby sme si to uvedomovali. Ja som sa roky snažila udržať si váhu presne na čísle 57 kg, hoci to pre mňa nebolo prospešné, kým som nerozkľúčovala, že to bolo pretože na základnej škole mi jedna veľmi krásna a veľmi populárna spolužiačka povedala, že vtedy vyzerám dobre. Ja som už zabudla na to, že to bola ona, ale to presvedčenie vo mne zostalo. Takže ak nám dôležití ľudia v našom živote vysielali správu, že naše telo je nepriateľné, môžeme podvedome reagovať dvomi spôsobmi. Ako dobré dievča sa snažíme tieto očakávania naplniť za každú cenu. Len aby sme boli prijaté. A to sa môže prejavovať ako kontrola, diety, posadnutosť zdravou výživou, posadnutosť cvičením. Alebo proti tomu rebelujeme. A to sa môže prejavovať ako nastavenie je mi to jedno, nezáleží mi na tom. Nezáleží mi na tom, čo si myslíte, ja sa príjmam aj takáto. A my rebelstvo nevyjadrujeme len svojim oblečením, ale často aj našim telom. A aj nadváha môže znamenať zdvihnutý prostredník. Alebo môžeme ísť do nastavenia nezáleží mi na tom. Falošný nezáujem o seba.
Nezáleží mi na tom, ako vyzerám, ja sa tým nedefinujem. Pretože ak mne na tom nezáleží a ak mi nezáleží na tom, čo si vymyslíte, som nezraniteľná. Nič, čo poviete, mi nemôže ublížiť. Je jedno, akým spôsobom reagujeme na neprijatie z minulosti. Vedie to buď ku kontrole a tyranii nášho tela, alebo k absolútnej ignorácii našich potrieb. V oboch prípadoch vysielame nášmu telu signál, že ho odmietame. A ak sa odmietame, tak sa nepríjmame. A ak sa nepríjmame, tak sa nechceme ani cítiť. Nechceme cítiť samé seba v tomto tele. A tak sa od seba odpájame. A tak nie sme schopné zachytiť signály nášho tela a nie sme schopné sa o ňo postarať. Je to začarovaný kruh. A ak sa náhodou cítime, neveríme si. Myslíme si, že nášmu telu nemôžeme dôverovať. Že ak sa ním budeme riadiť, určite to povedie ku katastrofe. Už nás toľkokrát sklamalo. Ale je to naozaj tak? Alebo to bol iba výsledok toho, že sme mu nerozumeli a nenaplňali jeho potreby? Že sme sa spoliehali na vonkajšie autority, ktoré nám diktovali, čo je pre nás správne. Naše správanie je obrovsky podmienené. A aj naše voľby v stravovaní a v starostlivosti o seba. Čo jem? Čo nejem? Koľko jem? Kedy jem? Kto o tom rozhoduje? Prečo už neviem rozlišovať, čo je pre mňa správne? Naše reakcie a voľby sú z veľkej časti zautomatizované, ale len málo ich reflektujeme. A takisto naše voľby v stravovaní a v starostlivosti o seba sú často ovplyvnené našim podmienením. A to nemusia byť len reakcie dobrého dievčaťa a rebelky, ale často aj naučené normy z detstva. Nevymýšľaj, budeš jesť, čo ti dám, zješ všetko, čo je na tanieri, alebo jedlo sa nevyhadzuje. A tak urobím smetný koš zo seba. Často chýbajúcou nutričnou kompetenciou v dnešnej dobe máme k dispozícii príliš veľa, často protichodných informácií a názorov a musíme vynaložiť veľa energie na to, aby sme sa v tom mohli zorientovať. A tak sme zmetené. Skúšame stále dookola, čo funguje a čo nefunguje. Mylné alebo chýbajúce informácie ale vedú často k chybným záverom a niekedy aj k celým trendom. Ja som jednu dobu sledovala v Nemecku jednu influencerku, dajme tomu, ktorá má koncept, ktorý sa volá Isst mehr Kuchen, teda jedzte viac koláčov. A vynakladá obrovské množstvo úsilia a energie do toho, aby si dovolila jesť koláče na raňajky, na obed, na večeru a všetko medzi tým, ale len vtedy, ak nebudú obsahovať nezdravé ingrediencie, pretože uverila tomu, že cukor je jed. A keďže je to také náročné sa v tom zorientovať, často hľadáme pomoc zvonku. Spoliehame sa na vonkajšie autority. A tie autority môžu byť rôzne. Môže to byť kolegyňa, mama, kamarátka, rady v časopise. Alebo môžeme vyhľadať pomoc odborníka, nutričného poradcu. Ale aj tu existuje ešte stále najviac rozšírený štandardný prístup, o ktorom ešte budem hovoriť. A keď sa nám to zdá príliš komplikované a príliš náročné, často to vzdáme a padáme do našich naučených, zautomatizovaných vzorcov. Takže ak nás nevedie naše telo, čím sa riadíme? Pozrieme sa teraz na štandardný prístup v poradenstve. Na začiatku je vždy zaznamenávanie aktuálneho stavu, teda prichádza na rad váženie, meranie
Existuje dokonca taký nástroj, taká kvačka na meranie podkožného tuku. Neviem, či ste to niekedy videli, ale vyzerá to ako mučidla v stredoveku. Potom prichádza nastavenie cieľa, nastavenie stravovacieho plánu, teda diety, kontrola, počítanie kalórií, váženie porcií, sledovanie všetkého, čo zjem. Zdá sa to logické a aj matematicky to dáva zmysel, pretože výdaj kalórií musí byť väčší ako príjem kalórií. Ale takýto prístup nefunguje. Alebo nefunguje pre ženy. Som presvedčená o tom, že ženy potrebujú iný prístup ako muži. Že zameranie sa na cieľ, porovnávanie sa, a to porovnávanie môže byť aj s lepšou verziou seba samého, tlak na výkon, disciplína, počítanie kalórií, sledovanie dát, dosahovanie cieľov môžu byť pre mužov motivujúce. Že sa tým prekonávajú a silnejú a že ich to uspokojuje. Ale u žien tento prístup len umocňuje ten pocit nepriatia. Nie som dosť dobrá. Moje telo, také, aké je, nie je dosť dobré. Keď dosiahnem nejaký cieľ, keď sa zmením, vtedy budem priateľná. Okrem toho, diety vedú k rozhodenému hladovému metabolizmu, k jojo efektu, dietnému mysleniu, posadnutosťou, číslami, posadnutosťou vážením, meraním a obrovskému tlaku na seba. Takýto štandardný prístup vedie k začarovanému kruhu. Neprijatie vedie k odporu, k tlaku to za každú cenu zmeniť. Diety a odopieranie vedú zákonite k zlyhaniu. To vždy vedie k strate sebadôvery. Vždy zlyhám, nemám pevnú vôľu, nikdy sa mi to nepodarí, stále sa len vyhováram, som lenivá. Potom vždy prichádza nové rozhodnutie a tentokrát to prerazím silou. Potom vždy prichádza ďalšie zlyhanie a opäť sa cítim na nič. Prečo to nefunguje? Neustály tlak na seba vedie nutne k potrebe úľavy. Ak sa snažíš udržať si kontrolu nad svojou stravou a nad svojim telom, disciplínou a zlyhávaš, ak si zachytená v blúdnom kruhu odopierania a prejedania, tak vec, že nie si masochistka. Pozrime sa na to z psychologického hľadiska. Kontrola znamená byť v strehu, sledovať. Strach a kontrola sú prepojené. Kontrolujem len vtedy, ak mám strach. Kontrola mi dáva ilúziu bezpečia. Dáva mi pocit, že zabránim, že sa stane to, z čoho mám strach. Tam, kde je dôvera, tam nie je strach a tam nie je ani kontrola. Život nás učí, že nepotrebujeme kontrolovať, že môžeme dôverovať, že sa môžeme odovzdať. Život sa deje v náš prospech. A my sa vo svojej podstate aj chceme odovzdať. Chceme pustiť tú kontrolu. Držať kontrolu je neudržateľné. Je to energeticky, mentálne, časovo aj emocionálne neuveriteľne náročné. Ak sa budeme kontrolovať, dôjde zákonite k strate kontroly. V stravovaní dochádza k záchvatom prejedania, ku cravingom, k neschopnosti sa zastaviť. Preto existujú cheat days. Takéto zlyhanie potom vedie k pocitom viny a hanby a k následnému nastaveniu aj tak je už všetko jedno a k ďalšiemu prejedaniu. Iba sa umocňuje presvedčenie, nikdy sa mi to nepodarí a pochybnosti o sebe. Čo som chorá? Niečo so mnou nie je v poriadku. Neprijatie sa iba prehlbuje. Cesta z toho von nie je ešte viac disciplíny a ešte viac kontroly. To iba vedie k intenzívnejším zážitkom straty, kontroly a k intenzívnejším pocitom zlyhania. A pozrime sa ešte na princíp zrkadlenia.
Život nám vždy bude zrkadliť to, ako sa my správame k sebe. A ak to máme správne uchopené, skrýva sa v tom veľký dar. Ale ak sa ja kontrolujem, ak kontrolujem svoje telo, vždy budem zažívať na nejakej úrovni kontrolu zvonku. Ak ja na seba tlačím, vždy budem zažívať tlak zvonku. A neexistuje, že budem zažívať a cítiť prijatie zvonku, ak sa ja sama nepríjmam. Ale ako môžem prijať telo, ktoré je nepriateľné? Prečo je seba prijatie také dôležité? Pretože ak už teraz môžem všetko, v tomto tele, ak už teraz môžem ísť do wellness, môžem si ísť zaplávať, môžem sa ísť nájsť do reštaurácie, môžem si dať v lete zmrzlinu a na narodeniny tortu a môžem neísť športovať, ak som chorá, tak necítim tlak. Nebojujem proti sebe. Pretože ak štíhle telo je podmienka na to, aby som mohla žiť, tak budem robiť prvé, posledné a bojovať zubami nechtami, len aby som si to udržala. Ale ak sa nepotrebujem zmeniť na to, aby som žila svoj život, netlačím na seba, nekritizujem sa, netlačím na výkon, disciplínu a kontrolu, nehľadám rýchle riešenia a neubližujem si. Ak sa príjmam už teraz, to znamená, ak žijem v tomto tele, mám čas dopriať si zmenu, ktorá sa udeje v súlade so mnou. Mám čas na dlhodobé, trvalé riešenia. Naše telo sa nemôže zmeniť a ani sa nikdy nezmení, ako nepríjmeme. Zmena začína prijatím. Ale ako to urobiť? Potrebujeme sa to naučiť. Nikto nás to nikdy neučil. Nikto o tom nikdy nehovoril. Čo to vlastne znamená seba prijatie? Možno je jasnejšie a jednoduchšie odpovedať na otázku, čo znamená bezpodmienečné seba prijatie. Kde dávame podmienky svojmu telu? Dám ti najesť, ale až keď odbehne 6 kilometrov. Kúpim ti tie pekné rifle, ale až keď schudneš 5 kil. Dám ti spánok, ale až keď teraz toto dokončíš. Zoberiem ťa na plaváreň alebo k moru, ale až keď schudneš a budeš dosť pekné. Neprijatie znamená nenaplňanie svojich potrieb. Nestarostlivosť o seba, o toto telo. Vysielame tým signál, neoplatí sa mi investovať teraz do tohto tela. Nepostaram sa o teba, ak si takéto. Postaram sa o teba, až keď sa zmeníš. Bezpodmienečné prijatie neznamená, že sa prijímam a akceptujem, že už navždy budem mať 20 kg nadváhu. Neznamená to, že sa vzdávam a ani to neznamená, že to pre seba nechcem inak. Môžem si pre seba želať zmenu a zároveň to znamená, že sa už teraz postaram o toto telo. Znamená to, že ho umyjem a ošetrím. Znamená to, že už teraz si kúpim tie pekné rifle. Znamená to, že už teraz ho nalíčim a urobím pekný účes. Znamená to, že už teraz pôjdem do wellness. Znamená to, že už teraz dovolím iným, aby sa na ňo s láskou pozerali a aby sa ho s láskou dotýkali. Seba prijatie znamená, že telu prestanem klásť podmienky. Takže, ak sa rozhodneme nasledovať svoje telo, dôverovať mu a meniť naše zautomatizované rozhodnutia v náš prospech, potrebujeme sa s ním opäť naučiť komunikovať. Ale ak nevieme, ako naše telo funguje a čo potrebuje, ak
nemáme nutričnú kompetenciu, môžeme naplňať jeho potreby nesprávnym spôsobom, alebo dokonca môžeme interpretovať jeho signály nesprávne. Čo je nutričná kompetencia? Ak si chcete z tejto prednášky odniesť nejakú praktickú radu, tak mám pre vás toto. Jedzte fenikel, čiernu maku a zelené riasy. Prosím, ak si to chcete zapísať, tak to nerobte, pretože to nie je také jednoznačné. Nie všetko, čo je super potravina, musí byť super potravina aj pre teba. Prezradím vám teraz jednu veľmi hlbokú pravdu. Neexistuje univerzálny, správny spôsob stravovania, ktorý by bol pre všetkých rovnaký. Existujú samozrejme stravovacie odporúčania a je dôležité ich poznať, ale aj tu je zaujímavé, že odporúčania, ktoré vydávajú štátne organizácie, sa líšia podľa toho, v ktorej krajine sa nachádzame. Napríklad Deutsche Gesellschaft für Ernährung, teda organizácia, ktorá vydáva takéto odporúčania v Nemecku, vydáva iné odporúčania ako organizácia v Kanade a iné ako organizácia v Japonsku. Napriek tomu, že sme všetci ľudia a máme jedno ľudské telo. Určité spôsoby stravovania alebo stravovacie štýly, dajme tomu, nie sú založené na nejakej správnosti alebo nesprávnosti, ale často je za nimi celá hlboká filozofia ako ajurveda, určité životné nastavenie alebo presvedčenie ako vegánstvo, alebo určitá teória ako paleo. Dokonca existuje spôsob stravovania, ktorý je založený na tvaroch a farbách daných potravín. Každá z nás máme individuálne telo. Má individuálne fungovanie a individuálne potreby. A dokonca aj naše potreby sa menia v čase. Ženské telo funguje cyklicky a aj jeho potreby sa menia. Má iné potreby počas menštruačnej a iné potreby počas luteálnej fázy. Neexistujú zdravé a nezdravé potraviny. Áno, zelenina je obrovským vyjadrením lásky k tvojmu telu. A ja zeleninu milujem. Ale makrónka na Eiffelovej veži tiež. Tvoje chute tu nie sú za trest. Dovoľujú ti užívať si tvoj život, vychutnávať si tento svet. Diety alebo trendy nás nenaučia nič o nutričnej kompetencii. A žiadne trendy, ani žiadne autority, žiadne odporúčania nemôžu rozhodovať o tom, čo a koľko jeme, iba naše vlastné telo. Ono je to jediné, ktoré za to nesie následky. Ono to musí prijať, spracovať a uložiť. My všetky máme v sebe od nášho narodenia jedinečný kompas, ktorý nás vedie tým správnym smerom. Pamätáš sa na to, ako intuitívne si jedla, keď si bola dieťa? A hoci sme tento kompas zabudli používať, ešte stále je v nás prítomný. Vieš čítať v signáloch tela? Koľko z vás vie rozoznať fyzický pocit hladu? A čo urobíte, keď pocítite, že ste hladné? Idete sa napiť? Alebo ešte počkáte, lebo teraz by ste nemali jesť. A teraz si predstavte, že vám treba cíkať. A vy si namiesto toho idete ľahnúť spať. Cítite a vyživujete svoje telo? Dávate mu to, čo naozaj potrebuje? Ak svoje telo dostatočne dlho ignorujeme a nenaplňame jeho potreby, prestane s nami komunikovať. Nebudeme schopné rozlíšiť
kedy sme hladné, ale nebudeme ani schopné rozlíšiť, kedy sme syté. Okrem toho môže byť naše telo po tejto náročnej tortúre zmetené a môže nám posielať signály, ktoré nevieme správne interpretovať. Pozrime sa na to, aký je prirodzený stav, náš prirodzený vzťah s našim telom, naše prirodzené nastavenie. Keď je telo v rovnováhe, posiela nám pocit hladu, ktorý vieme rozlíšiť, a tento pocit hladu sa pomaly postupne zvyšuje. My zachytíme tento signál a rozhodujeme sa intuitívne, čo je pre nás správne. Jedlo nás uspokojí a cítime sa po ňom dobre. Keď máme zdravý vzťah so svojím telom, zachytíme tento signál hneď na začiatku a nečakáme. Keď čakáme na to, až nám bude škvrkať v bruchu, ale budeme mať takú dieru v bruchu, tak to je neskoro. To je stav, ktorý moja 4-ročná netier opísala takto. Som hladná ako taká vlčica. Pri výbere jedla sa nechávame riadiť vlastným telom a jeho potrebami a nerozhodujeme sa z hlavy. Toto by som mala, toto by som nemala. Toto je ideálny stav. Ak tento stav neudržiavame, prichádzajú zmetené signály, ktoré často nevieme rozšifrovať. Okrem fyzického hladu existujú iné druhy, iné formy hladu a my sa potrebujeme medzi nimi naučiť rozlišovať. Môžu to byť iné, nenaplnené potreby tela. Spánok, dotyk, oddych. Môže to byť emočný hlad, ktorý prichádza náhle, v emočnom preťažení, ktoré v tej chvíli nevieme inak riešiť. A ešte nemáme techniky na to, ako s tým pracovať. To, čo skutočne potrebujeme zasítiť, sú naše emočné potreby. A to môže byť pozornosť, pochopenie, útecha, alebo je radosť do života. Stresový hlad. Rýchla potreba energie, potreba vyrovnať, vykompenzovať hladinu stresových hormónov a ak to neviem riešiť inak, jedlom sa v našom tele vyplavuje dopamín, ktorý nám pomáha v takýchto situáciách. Situatívny, podmienený hlad. Nemáme hlad, ale jeme, lebo sme v určitej situácii. Vianoce, partia priateľov, návšteva kina. Môj obľúbený zmetený hlad. Telo nám mylne posiela signál hladu, hoci sme práve jedli. Ak sme si dali nesprávne jedlo, prichádza k výkyvom krvného cukru. A potom bunkový hlad. Vedeli ste o tom, že aj naše bunky môžu mať hlad? Bunky potrebujú energiu, teda primárne glukózu alebo ketóny ako záložnú formu na to, aby ju využili ako pohonné palivo, ktoré spaľujú a premieňajú na energiu, ktorú používame na pohyb, na činnosť nášho mozgu alebo na udržiavanie našich životných funkcií. Ale okrem energie, naše bunky potrebujú aj iné makro- a mikroživiny na to, aby prežili. Napríklad potrebujú nasýtené tuky ako stavebný materiál pre svoje membrány. Ak nášmu telu nedávame iné makro- a mikroživiny, ak ho nesítime na bunkovej úrovni, ale dávame mu prázdnu energiu, naše bunky začnú zomierať a naše telo bude kričať hlad, hlad, hlad. To neznamená, že chce ďalšiu porciu zmrzliny. A potom máme ešte hormonálny hlad. Potreba určitých živín sa mení v priebehu cyklu. Ak neuspokojíme potreby nášho tela v konkrétnych fázach, dôjde k ďalším pocitom hladu po konkrétnych potravinách, ktoré ale môžu byť mätúce. Hlad po čokoláde môže byť iba zvýšená potreba sacharidov v druhej polovici luteálnej fázy.
A hlad po vyprážanom môže byť iba zvýšená potreba po kvalitných tukoch počas menštruácie. Tak, ak sa rozhodnete počúvať vaše telo a cítiť jeho potreby, jeho signály budú stále jasnejšie a vy sa naučíte presne rozoznávať, čo kedy potrebuje. Doprajte si čas, aby sa telo mohlo stabilizovať, prejsť si procesom zmeny. Ak si sa našla niekde v tejto prednáške, tak verím, že už chápeš, že za to nemôžeš. Ak sa nachádzaš kdekoľvek, tak verím, že si dostala informácie a uvedomenia, ktoré ti pomohli pochopiť, že to nie je tvoja vina a ukázať ti cestu von. Zabudni na disciplínu a zabudni na perfekcionizmus. Tvoje telo nie je žiaden projekt. A cesta znovu opätovného spájania sa s ním je proces, ktorý ale nebude lineárny. Môžeš robiť chyby. To neznamená, že to nemá zmysel. Môžeš sa oslobodiť, znovu obnoviť tvoj vzťah s tvojim telom, dopriať si kvalitnú výživu, radosť z jedla a uspokojenie. Dokážeš sa o seba postarať. Dokážeš za seba prevziať zodpovednosť a stať sa svojou najlepšou autoritou. Cesta k tomu vedie cez informácie a spájanie sa s tvojim vlastným telom. Ty sama vieš, čo je pre teba správne. Tvoje telo ťa povedie. Tak počúvaj pozorne. Čo ti našepkáva?